Zdravím vás pri ďalšej časti Brainwave a momentálne máme zase možnosť využívať tieto priestory, kde sme nemohli byť predtým. A Maťo si teraz pre nás pripravil tému, ktorá zase súvisí vlastne s našim Solcopre biznisom. A Maťo, povedz nám niečo o nej teda. Čaute všetci. Áno, téma zaujímavá. Bude to téma fixné a rastové myslenie, alebo teda taký, že proaktívny a reaktívny prístup. A je to téma taká, že aj aplikovaná, že aj do biznisu, do hociakého, nemusí byť ani že telko biznis, v podstate je to, že hociaký biznis a zároveň ľudne aj že v súkromí sa to dá aplikovať a použiť a veľa situácií je práve aj zo súkromia. Takže bude to téma taká, že skoro nastavenie nejakého mindsetu a ako možno niektoré situácie zvládame teraz a ako na niektoré situácie reagujeme a možno si povieme, že aha, mohol by som to možno robiť aj inak a čo nám to bude priniesť na konci toho dňa. Môžeme teda začať, čo vlastne myslíš pod tou témou fixné alebo to rastové myslenie? V podstate sú to, že je to postoj. Je to postoj, aj keď každý z nás je v podstate je zamestnanec, nejakou formou zamestnanec, ale je rozdiel, že či aj mám to zmýšľanie toho zamestnanca, alebo že či mám zmýšľanie toho zamestnávateľa v úvodzovkách. A to, čo presne to oddeľuje, to je ten postoj, to je ten náš mindset, že či teda rozmýšľam reaktívne ako zamestnanec, alebo proaktívne ako zamestnávateľ. A o tom sa aj teda dneska pobavíme. V podstate poviem si taký, že na úvod, že čo definuje ten reaktívny prístup, proaktívny, ako sa to prejavuje a aký potom z toho možno je výsledok. A ja asi začnem hneď ten reaktívny prístup a otočím teraz otázku na teba, že čo si ty myslíš, čo je ten reaktívny prístup a možno, že čo je taký, že postoj zamestnanca. Tak mne atakuje, alebo teda mne indikuje reaktívny prístup, že je to niečo, na čo zareagujem. To znamená, že na nejaký podnet alebo niečo, čo vlastne prišlo zvonku ku mne. Môže to byť tak? Áno, v podstate je to, že akcia, reakcia. A to je ten reaktívny prístup. Čiže áno, ak nejak reaktívne zmýšľam, alebo som tak reaktívne zmýšľajúci človek, tak v podstate iba reagujem na nejaké vonkajšie podnety a iba na nich presne, že reagujem. Čiže nerobím nič ako keby sám od seba, ale len znova poviem, že reagujem na to, čo mi príde do tej cesty. Robí to z mňa takú ovečku vlastne, no? Aj ovečku, aj pasívneho človeka. Áno. Jednak, že ideš možno s tým stádom, nevytrčaš, neukážeš sa, nikto to možno nevie presne. A za druhé si presne taký, že pasívny, hej, presne schúlený niekde v kute, v rohu, šťupený v úvodzovkách, metaforicky povedané. A čo to charakterizuje, že áno, proste nemáš chuť tvoriť, hej, si taký bezmocný sa cítiš a v podstate aj to signalizuje to, že môžeš taký viac negatívny, všetko je zlé, nedarí sa mi, za všetko môžu niečo iné a niekto iný výhovorky, stále hľadáš, nepriznáš si, že možno ty robíš niekdy chybu, ale že chybu robia teda možno niektorý iný alebo niekto iný. Niečo iné. Mne toto rovno pripomína vetu jedného môjho známeho, že robím len to, za čo som platil. No, tak to je presne také aktívne, nič viac. Urobím vlastne, čo mi bolo povedané, ale viac neurobím, lebo nemám chuť ani potenciál na to robiť nejakú činnosť zo seba. No a potom som sa pozeral pár rokov, že ten dotyčný kam sa dostal. Ako dlho je na tom meste a kam sa dostal. Dúfam, že ma nepočúva. A čiže áno, čakáš iba presne na pokyny nejakých druhých, kto ti čo povie, hej, urob toto, choď tam, sprav toto, sám od seba neurobíš nič. Ty to potom urobíš, hej, akože OK, že zodpovedne aj môžeš byť, ale urobíš si tu presne tú svoju prácu, ale len do výšky toho platu, alebo len to, čo ti povie ten dotyčný človek, ani za Boha viac nie, lebo nie. Reaktívny prístup teda definuje zamestnanca. Áno, to je taký postoj, že ja som zamestnanec, proste nestarám sa o nič, urobím svoje od vtedy do vtedy, hej, do výšky presne svojho platu a hotovo, ale v podstate to môže signalizovať aj v súkromnom živote, hej, že doma, no, ten riad neumiem, lebo však to robie druhý, hej, no, dobré, hodím to tie teplaky, ponožky na zem, však keď vyhne tam druhý, hej, no, navarí mi mamka, hej, nenavarím si sám, lebo však to robí takto druhý a ja to mám zase povysával a pozmieval si
Tak ale povedal si len, že mám ho vysávať. Napríklad, hej, no. Mám sa zle, nemôžem ísť na dovolenku, lebo nemám peniaze, lebo ja neviem čo, a však ty si vyhral nejakú súťaž, tak ty tam ideš, hej, no ale čo si spravil? Ja zase objímam niekoho iného, nehľadám sám seba. Hej, no, on sa mal lepšie určite, lebo ja neviem čo, že aj to súkromie je také, že aj tam je možno v niektorých situáciách, že reaktívni, a mohli by sme byť, že proaktívni. Presne tak. A určite asi možno presne, že zamestnaní každý má niekoho takého, ktorý je taký, že reaktívny. Otázka, že či je to dobré, zlé, no keď sa niekto tak cíti, tak sa tak cíti. Otázka je, že či ho nutiť do toho, aby sa zmenil. Asi v prvom rade by on musel chcieť asi sám sa zmeniť. Neviem, či je teraz fajn a na mieste, že no, Jaro, tak urobí niečo sám a keď ty o to nemáš nejakú snahu, alebo neviem. Ja myslím, že aj keby si tomu povedal, tak stále je to len reaktívny prístup, hej. Vytvorí niečo, ale je to asi také jednorázové, neudržateľné. No. Znova to už potom neurobí bez toho, aby mu to zase nebolo povedané. Asi tak. Asi za mňa že v prvom rade nutiť asi nie je cesta určite toho zamestnávateľa, alebo či tomu zamestnancovi, že buď aktívnejšie. Keď raz nechce, tak nechce, a potom otázne, že čo robí v tej firme. Ďalšia téma bude, že ako vyhodí zamestnanca. Kedy je ten správny čas. To bude nejaká ďalšia téma. Takže to máme, že reaktívny prístup v súkromnom biznise. A proaktívny, to znamená proaktívny. Tak čo charakterizuje proaktívneho človeka? No, vytvára zrejme nejaké akcie sám za seba, napadajú ho bez toho, že by ho tomu niekto vyzval. Je to definícia. Ako by reagoval, že máš ráno poradu a zamestnanec, že mešká a napíše ti, že no meškám, lebo je zapcha. Dobre, a stane sa to, že raz, že dvakrát, trikrát a stále napíše, že no lebo dneska bola zapcha, tak bude meškať, že 10 minút, že aký to je v prvom rade prístup? Nezodpovedný a reaktívny. To je ten zamestnanecký. A aký by mal vyzerať možno ten proaktívny prístup? Čo by si mal ten zamestnanec, ako by mal pristupovať, keby si mal proaktívne pristupovať k tomu? Keď vie, že má ráno poradu, tak samozrejme, že môže stať skôr, ak je to ale opakovaná sa vlastne akcia, že to meška, tak asi proste viem, že musím skôr pravidelne stávať, nakoľko to spôsobuje potom nepríjemnosti tomu, kto tú poradu vytvára. Áno, to je presne to, že áno, nedám, lebo mi nezazvonil budík, lebo bola zapcha, lebo som, ja neviem čo, dlho sa obliekal, nevedel som si, čo si mal obliecť. Proaktívne presne, aha, viem, že ráno, pondelok, tak asi bude prúser a asi budú zapchy, ešte vonku prší, tak ešte sa mi to stalo dupľom, tak áno, radšej si nastavím budík o 15 minút skôr, lebo presne, že rátam s tým, to je ten proaktívny prístup. On predvída, on nečaká na akciu, ale on predvída do budúcna, čo môže nastať nejaká situácia, nečaká, kým ten problém už je, ale pozerá sa, že dopredu. A to je ten proaktívny. Čiže zároveň vlastne aj vníma to okolie a vyhráva možno tie možnosti, že čo vie možno spraviť, že do čoho sa vie zapojiť, kde vie byť presne, že aktívny. Zároveň s tou proaktivitou vstúpa aj zodpovednosť. Keď vstúpa zodpovednosť, tak vstúpa aj vyšší výkon. Keď som za niečo zodpovedný, tak tým pádom podám vyšší výkon, pretože viem, že to musím doručiť, alebo sa očakáva odo mňa, že to musím doručiť. Takže som tým pádom viac výkonný. To ide, že ruka v ruke tým pádom aj s tou proaktivitou, zodpovednosťou rovná sa, že aj rast výkon tým pádom tiež. Takže áno, koná, hľadá možnosti, hľadá spôsoby, ako byť že aktívny. A ja by som ešte sa opýtal možno pár vecí a skúsme povedať, že keby som bol že reaktívny a poviem, že prišiel som, lebo poslali ma sem. To je že reaktívny prístup. Vieš toho spraviť proaktívny? Prišiel som, lebo ma tu poslali. Z tej vety? Prišiel som, lebo ma sem poslali? Možno taký iný mindset, ktorý si tomu dal. No, prišiel som, pretože som si myslel, že ma je tu treba. Môže byť, áno, presne, že sám od seba, alebo
lebo ma to trefá, neviem to tiež inak povedať, alebo prišiel som, lebo som chcel prísť, napríklad, hej, alebo musím tam ísť, to je tiež také, no musím tam ísť, aj školenie, no lebo poslal, musím tam ísť. Správne malo byť taký proaktívny, že no chcem tam ísť na to nejaké školenie napríklad, chcem byť, že proaktívny, hľadám zase tie možnosti na to, že je to fakt, že čisto o tom, že trošku zmeniť možno ten pohľad iba. Dobre, teraz by som možno na základe toho, že vlastne kto nás sleduje alebo počúva a našiel sa v tom vlastne v tom reaktívnom, vie zo seba urobiť proaktívny nejaký akože mindset? Určite, že to stačí len presne sa iba prenastaviť možno v hlave tú myšlienku a povedať si, že OK, som síce zamestnanec nejaký, nie som generálny riaditeľ toho, ale to neznamená, že nemôžem byť ten zamestnávateľ. Takže aj ja ako zamestnanec, obyčajne nejaký mravec v mravenisku, viem byť aktívny a viem sa správať v tej svojej firme, ako keby som bol ja majiteľ. A zároveň to viem ukazovať i ďalším a ako kruhy na vode sa to môže šíriť ďalej, aj tých aj iných môžem zasa povzbudiť, a keď vidia, že ja som aktívny a že dvihnem ten papier zo zeme a 4 okolo neho chodia, však spraví to niekto iný, tak je veľká pravdepodobnosť, že to začnú robiť aj ostatní. Takže čo by mu to prinieslo? Vyber si, že ten človek, ktorý si fakt povie, že robím len do výšky svojho platu, a prečo by mal vlastne ísť do toho z pasívneho do... No, bavili sme sa, že jednak ti to vie priniesť čo? Raz toho výkonu, pretože už tu máš nejakú zodpovednosť, chceš, aby to bolo tip-top, aj proste stojíš si za tým, urobíš aj niečo nad rámec a už teda aj ten výkon tebe ide a rozvíjaš zodpovednosť, rozvíjaš svoje skilly. Ty ako zamestnávateľ, ak máš nejaký priestor na povýšenie, tak koho povýšiť? Aj z tých dvoch osôb, ktorú by si vybral. Ten, čo teda pretrča viac a vidíš, že naozaj urobí toto samo od seba, alebo urobíš toho, ktorý tam síce ide 10 rokov, ale len do výšky svojho platu. Čiže znamená zase, že dostanú sa možno nové možnosti. Že naozaj, že povýšenie, nejaký nový kariérny rast, tým pádom osobnostný rast, takisto. A šťastný súkromný život. Tak keď ja to upracujem sám za seba, tak možno tá priateľka sa mi odďačí iným spôsobom potom, ako že bude dudrať na mňa iba. Takže aj to súkromie. Ja pomôžem jej, ona pomôže zasa mne niečo. Vidíš, ja to napríklad vidím presne v tom, že či v práci, či v osobnom živote častokrát na teba niekto si pýta referencie. A ako zamestnávateľ si pýtaš od jeho bývalého zamestnávateľa, ak je to tvoj potenciálny záujemca nejaký, hej, tak chceš najprv zistiť, že od kamarátov alebo od známych, čo na neho povieš, že? Myslím, že na reaktívny prístup by každý povedal, tak vieš, no, urobí čo treba, alebo že tak není zlý, no, čo ti poviem o ňom viac, je to také dosť nezaujímavé. Taký, hej, no, však presne. Jo, postavíš tam, bude. Byť proaktívny, myslím, že potom by povedal o ňom zamestnávateľ, áno, vie sa ozvať sám, nikdy som s ním nemal problém, lebo sám sa vedel nájsť, sám vymyslel to. Ak je to na osobný život, tak vieš čo, on navarí, popratá. Že by si tvoja súčasná priateľka pýtala od nejakej ex-referencie na teba, že no, či navaríš popratá, že... budúca Kto vie? Tak, ja by som to asi zhrnul do jednej vety, uzavrel, že stačí si úplne zapamätať, že majiteľ mindsetovo je ten, kto chce, a nie ten, kto musí. Úplne ľahké na záver. Stačí chcieť a nie musieť. Super, tak verím, že tí, ktorí ste boli pasívni, sa zaktivnite. A Maťo, tebe ďakujem teda aj za rozobranie tejto témy a vidíme sa teda potom pri ďalšom videu. Myslím, že už sme rozobrali aj viaceré aspekty, ktoré by sa mohli ďalej, aj napríklad aj keď už vidíme, že ten reaktívny prístup nikde nevedie teda k ničomu dobrému, tak ako by sa to mohlo teda riešiť ďalej. A vidíme sa teda pri ďalšej časti a ďakujem za zhliadnutia. Keby ste mali niečo k tomu proaktívnemu prístupu, však hoďte kľudne koment, že čo sa vám to oplatilo, alebo čo ste možno tým získali byť proaktívni. Ďakujem tiež. Tak a nezabudnite nás potom sledovať. Čaute. Čaute.